Spoločnosť Aquatec VFL vznikla v roku 2004 v Dubnici nad Váhom. Od začiatku svojej existencie sa zaoberá vývojom a výrobou čistiarní odpadových vôd s vlastnou technológiou v súčasnosti už dobre známou pod medzinárodným názvom Vertical Flow Labyrinth. Spoločnosť počas svojho dynamického rozvoja neustále rozširovala výrobné a skladové kapacity až do dnešnej podoby. 40 kmeňových zamestnancov pracuje v modernej výrobe čistiarní odpadových vôd, rotomoldingu a tiež vo vlastnej výrobe foriem. Všetci výrobní zamestnanci sú držiteľmi európskeho preukazu zvárača plastov, ktorý ich oprávňuje k práci s teplovzdušnou tryskou, s extrúderom, ktorým sú vyhotovované pevnostné kútové zvary nádrží a samozrejme aj k polifúznemu zváraniu plastových dosiek na tupo. Tieto zvary sa vyznačujú výbornou pevnosťou a po odstránení švu sú prakticky neviditeľné. Spoločnosť sa v roku 2011 začala zaoberať výrobou niektorých komponentov pre čistiarne odpadových vôd technológiou rotačného odlievania plastov. Týmto spôsobom sa vyrábajú hlavne kryty domových čistiarní odpadových vôd a šachty na dúchadlo, ale tiež podzemné plastové nádrže na vodu a vodomerné šachty. Pre potreby rozvoja rotomoldingu je v areáli spoločnosti zriadená tiež výroba foriem pre vlastné výrobky. Presnejšiu reguláciu rozdeľovania vzduchu v domových čistiarniach umožňuje monolitický rozdeľovač vzduchu so škrtiacimi ventilmi vyrábaný vstrekovaním plastu na vstrekolisoch. Technológia Vertical Flow Labyrinth obsahuje neprevzdušňovanú, prevzdušňovanú, separačnú a akumulačnú zónu. Na technologickej schéme čistiarne je dobre zreteľný usmernený tok vody jednotlivými zónami. Vzduch potrebný k tomuto pohybu, ale tiež k prevzdušňovaniu, je do čistiarne dodávaný dúchadlom. Rovnaký spôsob čistenia je aplikovaný aj vo väčších čistiarniach odpadových vôd, ktoré sú používané pre čistenie vody z priemyselných a potravinárskych prevádzok, hotelov, obcí a miest. V týchto čistiarniach sú vytvorené všetky potrebné technologické priestory rovnako ako v domových čistiarniach, avšak ich objem je rádovo niekoľkonásobne väčší. V čistiarniach odpadových vôd s technológiou VFL sú na prečerpávanie vratného kalu použité vždy mamutkové čerpadlá, čím je zabezpečená vyššia kvalita kalu. Vločky aktívneho kalu majú výbornú štruktúru, pretože sú čerpané šetrnejšie ako pri prečerpávaní čerpadlami. Aquatec VFL aktívne pôsobí v 13 európskych, ale aj mimoeurópskych krajinách a Číne. Partnerská spoločnosť August Irko zase v pobaltských a severských krajinách a Rusku. Spoločne s našimi certifikovanými partnermi tak aktívne pracujeme vo veľkej časti euroázijského kontinentu, ale i ďalších častiach sveta. Odpadovú vodu z rodinných domov na týchto územiach čistia naše najmenšie domové čistiarne odpadových vôd. Pre väčšie komplexy sú určené hlavne kontajnerové oválne alebo veľké kruhové na mieste montované čistiarne a v menších obciach a mestách sa uplatnia naše komunálne čistiarne. Ja, ich freue mich, dass seit dem Jahr 2006 die Firmen Aquatec und August Irko. Som veľmi rád, že spoločnosti Aquatec VFL a August Irko využívajú služby nášho testovacieho inštitútu pre odpadové vody PIA so sídlom v nemeckom Aachene pravidelne už od roku 2006 na testovanie vyvinutých čistiarní odpadových vôd. Testujeme VFL technológiu. Táto je v porovnaní s technológiami používanými v Nemecku iná, ale na základe dlhoročných skúseností z rôznych typov testov, z ktorých sa posledné dokončili v roku 2014, môžem povedať, že technológia VFL je stabilná a dosahuje veľmi dobré výsledky účinnosti čistenia odpadových vôd.
Z pohľadu výsledkov testov, ktoré náš inštitút PIA robil, môžem povedať, že technológia VFL je veľmi vhodná na použitie na európskom trhu pre čistenie odpadových vôd. Sme radi a tešíme sa z úspechu, ktoré táto spoločnosť dosiahla. Ďakujeme vám za vašu priazeň, lebo len spoločne sa nám darí naplňať naše poslanie. Aquatech, pretože voda znamená život.